Ale čo sa týka týchto pracovníčok, tak po páde železnej opony oni sa objavovali na dvoch miestach, keď som cestoval do Bratislavy. Na pumpe v Žiari nad Hronom, teda ešte cez starú cestu, a samozrejme na pumpe na Zelenči. A v tom Žiari to bolo krásne, lebo tam človek natankoval a to ani nevieš, odkiaľ sa zjavila, len zrazu bola pri okienku, no. Zaklopala a takým pekným posledoslovenským, nechcete sex? A ja vravím, že akože od koho, moja zlatá? Že odo mňa. A nehnevajte, ako od vás radšej nie. Tak zavolá mamu. Mama! A mne jeden kolega povedal taký vtip, ktorý sa hodí do tejto témy, že jeden chlapík v Mercedese zastal pri chodníku, kde stála takáto pracovníčka, stiahol okienko a spýtal sa, čo ste ochotná robiť za stovku? A ona povedala, za stovku? Všetko! A on povedal, tak nasadni, ideme betónovať. Chudera! No ale povedala... No čo si myslela, no ale je to také, že tu sa píše, že by sme ich mali posielať na tie univerzity. Podľa mňa my na Slovensku máme veľmi vysoko kvalifikovanú túto pracovnú silu. Jeden môj známy totiž to u nás v Bratislave zvyknú stávať prislov nafte. A on mi raz rozprával takú vec, že išiel tady, ale dostal tam defekt. A vravel, že si ešte z duchu vravel, že nie, tu nie, tu nie, lebo on tam to musel to pristaviť teraz hneď. Jasne. Prišli, ale vravi, prepáčte, že nie, nie, ja len naozaj mám defekt, že ja vôbec nič. A on sa tak pozrel do okna a hovorí, no však vymeníme, ne? A teraz on sa na ňu pozrel a vravel, no tak až normálne mu to pomohla, nahodila mu toto. A nejako zvysvítlo, že jej brat bol automechanik či čo, čiže mala to chytené. A chceli, to bolo v tom čase ešte na korúny, chceli dať... Stovku. Nejakú stovku, že aby toto ona sa tak urazene odmietla, povedala, že gumy mením zadarmo. Logické, áno.